Práve mi volal môj pražský klient a pýtal sa ma, že teraz, keď mám elektrickú ID5, či viem prísť v normálnom čase do Prahy. A prečo by som nevedel? Vyrážam štandardne ráno 4:30 z Lučenca, navigácia ID5 mi po zadaní cieľovej destinácie a štýlu jazdy vypočíta, kde sa budeme dobíjať. Práve som dorazil do Bratislavy. Cesta trvala 3 hodiny 2 minúty, stav batérie 33%, predpokladaný dojazd 144 km, v prípade, ak by som pokračoval v ceste podobným tempom. Vyzerá to tak, že čoskoro si môžem dať prestávku, pretože ID5 ma posiela na čerpaciu stanicu. Onedlho prejdite vpravo. Do Malaciek. Dosiahli ste medzicieľ. Nachádza sa na pravej strane cesty. Nakoniec to bolo parkovisko obchodného domu, kde hneď pri nabíjacej stanici bola kaviareň. No, tak presne takto sa mi to páči. Na nabíjacej stanici strávim približne 40 minút. Od tohto sa samozrejme dá nabíjať sa aj rýchlejšie. To je presne potrebný čas na ranné e-maily a na odovzdanie lead kampaní pre klientov. Teraz mám dojazd 434 km, som nabitý na 100%. To znamená, že s touto energiou bez problémov zájdem do Prahy. Máme 11:40 a už vchádzam do centra Prahy. Priemerná rýchlosť 109 a v baterke ostalo 23%, pričom to robí 112 km dosah ešte. Náklady na cestu do Prahy s plne elektrickou ID5 od Autocentrum Bystriansky boli na úrovni menej ako polovica v porovnaní s konvenčným autom a jazda bola fantastická.